Dobrý deň, vážené dámy a páni. Ja sa vrátim znova k vírusovej problematike a teda poviem vám niečo o adenovírusoch a ich CRP a ako ovplyvňujú CRP, len si to asi... Takže niečo všeobecné o adenovírusoch, nemám žiaden konflikt záujmov. Dnešná medicína pozná asi tak 100 podtypov adenovírusov. Sú to vírusy veľmi časté, hlavne u malých detí do 5 rokov. Veľmi často sa vyskytujú v oblastiach alebo teda v miestach úzkeho kontaktu ľudí medzi sebou. To znamená v materských škôlkach, domove dôchodcov. Veľmi často sú v úzkých rodinných kruhoch, vo viacpočetných rodinách a podobne. Veľmi často sa s nimi stretávame aj na oddeleniach, aj na ambulanciách. A teda hlavné klinické príznaky, asi v 50% je podľa najnovších údajov zaznamenaný asymptomatický priebeh a 50% teda sa nejak symptomaticky prejaví. Veľmi často sa to prejaví ľahko, to znamená nejakým ľahkým katárom dýchacích ciest, bronchitídou, ale veľmi často sa môže zameniť aj za RSV bronchiolitidu, po prípade môže vyvolať bronchopneumóniu. Takisto veľmi závisí od toho, aký podtyp sa ukáže. Každý ten podtyp má nejaký tkanivový tropizmus a môže tým pádom viesť aj ku gastroenterologickej problematike, po prípade k myokarditidám, encefalopatiám. Diagnostické metódy, ktorými tento adenovírus môžeme dokázať, sú samozrejme rôzne, ale veľmi často sa používa buď zo stolice antigénový test, keď je gastrointestinálna problematika, alebo PCR či antigénové vyšetrenie z hlbokého nosohltanového výteru. Serológia sa až tak nepoužíva, respektíve nie pri rýchlej diagnostike, kedy naozaj chceme vedieť ten agens zachytiť v skorej fáze. Pre svoj veľmi silný imunogénny potenciál je v posledných 5-6 rokoch veľmi tento adenovírus skúmaný. Súvisí to aj s pandémiou. Po pandémii, alebo respektíve po ochorení SARS-CoV, tak takisto je veľmi uznávaný tento adenovírus a teda dopodrobná skúmaný práve pre vývoj vektorových vakcín a takisto sa využíva pri génovej terapii. To som preskočila. Tak. A teraz si niečo povieme k mojej praxi, teda všeobecného lekára pre deti a dorast. V podstate na našej ambulancii pred rokom sa mi objavila pacientka, 9-ročné dievčatko z nášho obvodu, teda, ktoré prišlo aj so svojou maminkou a 3 sestrami. Pri tomto 9-ročnom dievčatku v podstate tá anamnéza nebola nejak významná, mala iba bežné polinózy, ale teda 7. deň užívala makrolidové antibiotika, ktoré boli nasadené na pohotovosti pre respiračnú ľahkú infekciu. A teda mala sa aj dobre, ale tým, že vlastne sa objavil príznak konjunktivitídy, tak mamička aj s týmito sestrami prišla, pretože vlastne všetky 4 sestry mali príznak konjunktivitídy. Tak na alergiu som tým pádom už nemyslela, keďže to bolo naraz u všetkých 4 a teda napadla nás práve táto adenovírusová infekcia. Ja som to dala tak ako chronologicky, aby sme sa v tom nestratili. Takže ten deň 1 to bolo vlastne ten deň, kedy sa u mňa objavila prvýkrát. Keďže vlastne nejavila nejaké teploty, javila sa celkom v pohode, mala maximálne iba taký ľahký respiračný infekt a teda tú výraznú konjunktivitídu, tak dostala iba lokálne antibiotika do očí a teda podpora imunity inozím pranobexom, ale to až vtedy, keď sme spravili výter. Pretože vlastne u tejto konkrétnej dievčinky sme výter nerobili, lebo proste nesúhlasila, proste vyslovene nechcela, tak som to robila u sestry a mali sme celkom rýchlo za 2 hodiny rýchlu diagnostiku antigénovým testom z hlbokého výteru z nosohltana. No a teda po tejto informácii, keď nám prišiel pozitívny adenovírus, tak teda som jej dala do liečby inozin pranobex a mamička už bola doma a teda sme sa dohodli, že to takto nejak zvládnu. Lenže na druhý deň volala, že teda dieťa sa nemá lepšie, že má teploty a preto vlastne na 3. deň sme jej kázali prísť, teda v prípade pretrvávajúcich teplot naspäť na ambulanciu na kontrolu.
Dieťa v ten tretí deň ako momentálne bolo afebrilné, ale teda matka popisovala febrily aj počas noci a v klinickom obraze sa miernila konjunktivitída, ale teda objavila sa tonzilofaryngitída. Tonzily boli bez povlakov a dieťa výrazne kašľalo. Auskultačne tam nebol nejaký výrazný nález, ale teda pre pokoj duše som ju teda poslala na rentgen, keďže vlastne už mala po týždňovej liečbe makrolidov. Nechcela som ju náslepo liečiť znova nejakými antibiotikami, takže sme si to dali odkontrolovať rentgenom, ktorý bol negatívny. Pri celkovo klinickom dobrom stave sme spravili radšej ešte krvný obraz a CRPčko, lenže bol piatok, bolo to také nešťastné, pretože veľa detí v ambulancii, oni prišli po obede, krvný obraz sa k nám dostal asi okolo 3:00, ten bol taký akože naozaj 12 000 leukocitov, nič výrazné, ale teda CRPčko som dostupné ešte v piatok po obede nemala. A priznám sa, že naozaj popri tom frmole, čo tam chodilo, tak ako aj som na ňu zabudla. Len sme sa dohodli, že keby dačo bolo, tak príde proste na kontrolu. O to väčšie ma čakalo prekvapenie v pondelok, teda po víkende, kedy vlastne CRPčko mi prišlo a teda bolo 99, tak som celkom spanikárila, že teda volala som mamičke a proste, že nech sa urýchlene dostaví na ambulanciu. Ale ona už do telefónu znela celkom spokojná, že teda dieťaťu už od soboty je oveľa lepšie, že už ani teploty nemala, tak sme si trošku vydýchli. No a vydýchli sme si druhýkrát, keď naozaj to CRP kontrolné bolo 23. Vtedy som sa zamyslela prvýkrát nad touto takým fenoménom tohto adenovírusu, že naozaj došlo k spontánnemu poklesu bez podania nejakých antibiotík ďalších. No, ešte teda, tak toto bol ten prípad z mája a druhýkrát som si na tento adenovírus spomenula vlastne pri ďalších pacientoch o mesiac. Toto je vlastne tá prvá rodina, hej, tie 4 deti. Ja som tam schválne popísala iba akože tak pre informáciu, že aké mali klinické príznaky. Rodina číslo 2 mi prišla teda o mesiac neskôr a tu bolo 6 súrodencov, ktorí... Sa mi to stratilo. Počkajte. Tak toto dáme. Juj, už som to asi moc... Tak. Takže rodina číslo 2 prišla v takom zložení, že teda naozaj 6 súrodencov a mali všetci nejaký respiračný infekt. Boli liečení antibioticky buď mnou, alebo teda z pohotovosti. No a tým, že sa po 3-4 dňoch antibiotík nelepšili, tak sme o všetkých z nich zobrali CRPčko, ktoré bolo takto vysoké. No a teda tým, že jeden z tých chlapcov mal aj konjunktivitídu, tak ma napadlo teda, že či náhodou sa znova nejedná o tento adenovírus. A teda mali ho pozitívny. Nerobili sme ich samozrejme u všetkých z ekonomických dôvodov, ale teda predpokladali sme ho tým pádom u všetkých. No, čiže v podstate takto vysoké CRP, ja som už antibiotickú liečbu nemenila a tým pádom vlastne pekne sme to skontrolovali po pár dňoch a zasa to takto spontánne pokleslo. Čo nám z toho vyplýva, alebo respektíve CRP asi nie vždy znamená vysoké CRP aj bakteriálnu infekciu. Treba na to dať pozor. Možno naozaj hlavne pri takých typických príznakoch, aj pri týchto adenovírusoch, lebo naozaj tým, že v podstate som mala takýto prípad, tak som sa dosť aj pozrela na výskumy a štúdie, ktoré sa robili ohľadom tohto adenovírusu vo svete. A teda posledné 3-4 roky naozaj tento adenovírus je intenzívne preskúmavaný aj z toho dôvodu, že má výraznú klinickú imunitnú odpoveď proste, aj laboratórnu toho jedinca, ktorého postihne. Niekedy sa udáva, že dokonca môže vyvolať takisto aj cytokínovú búrku, ako aj vírus SARS-CoV-2. A teda naozaj pri takých jasných klinických známkach, alebo teda suspektných, ho treba dať spraviť. Možno v tomto majú naozaj výhodu nemocniční lekári, ktorí si vedia toho pacienta na tom lôžku viac odpozorovať a nepošlú ho s vysokým CRP domov, ale naozaj akože asi treba na to myslieť pri tej rýchlej diagnostike a teda spraviť ten test. V podstate antigenový test, ktorý sa robí na ambulancii, tak ako my v Kubíne nemáme možnosť PCR diagnostiky, teda, a už vôbec nie ambulanti, tak ja som naozaj robila výter, v podstate tá diagnostika prebehla tak, že sa, ako keby to bolo zo stolice, len som zobrala vlastne výter z nosohltana, tak možno taká aj možnosť pre tých ambulantov, no a samozrejme ako nemocniční lekári majú tak predsa len trošku väčšie možnosti.
Ďakujem vám za pozornosť a teda prajem ešte pekné počúvanie.